Oh, Jesus. Dnes nový zákon, vlastne a nedoba sa včela zo Ježiš Kristus, tak učeníka kam nebeste pochvali nebeské. Kam nebeste vašávo. Kam nebeste vašávo si kávo. A dnes sa zodá. Ochrámos. A jeden je znamená Jeruzalém a odesla do chrámos. A poštolova a nebeste, gondolíme avke, že verla a dajem chrámos save to vás parejben save budberša ačov a malo del prebivinel Andre a prosím kame a už adna sopelna o Ježiš, kada chrámos sú sa zodali Jeruzalém. Lebo prekaložiti sa savor ochramos. Među da anda žives, prevara sa da žiti in sa ochramos. Buter sa odel. Čo mešte? Džavda žives da židoviko načo ča ih muros, ano je Jeruzalem. A među živa žives kuda muros bez modrine. Kak je bez modrine kuda muros? No ako nam ti doba sas igen. Prekal calo svetosť od chrámos, Jezus známo, že oživí to na tom meste Baru Baliben. A sape zašal nás, že odolživel Andre. No a teda Ježiš, a sako ko Allah zode nebo abo slomeđana v turista, zmeće ešenovan, ta sako neskađe nas nestikalo, ano chrámos. No so Pavel to Ježiš, a očevníka neske pen, a vdiga malo chrámos. Co neke penalo Ježiš prekada? Amen, penne. Amen. A teďka zvolende a papeňas Olaf a čo zamrazíme učeníka. Veru vám hovorí, kamen na kameni nebudete stretnúť. Halleluja! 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 Soske. Pýtali sa nebeské učeníka soske penov, kamen na kameni na kada chrámu, so bol bakero. So ta odlživil Andre. Tu da žive žanec, že odol masa zobe. Te tu když dělala za noti doba, a kana so tu tým o poznatky kada dá. Dělala si, oj, so da kerem kare. O Ježiš penga. Pelech. So da kerem, mirej, da reske keresta da kade. Pelech. Ilja zo Ježiš, že predrepeske putos. A salen odali vyhnani ďazauri. A salen dode pagerias. Salen avi čivkeda. Le podvodnike, le špekulante, le kupce. Saola džene. Džene so nekerja zo Ježiš. Poratkos. Ovavľas, šo mište? Ovavľas tešu žádal o kele da deskro. Halleluja. A šun so penja, halo, tu Pavel. Šun so penja Ježiš. Zborte tento chrám a za 3 dní postavím nový. Super kazal Vakero. Kaj oda chramos i nada žives? Kaj oda chramos i sojno oda chramos pasovateľenjo Ježiš. Džanes kangerio. Kama v tešuno tuta je odpoveď. Ko ino ada žives o chramos ledebesko. Na kama v tešuno amen. Me. Ko? Me. Ko? Me. A v tu trikrát, že sa o chramos ledebesko. Amen. Gondolím právapeně sojno cielo zedovesko. A v kesar o Ježiš avľas a zborinčas. A v kesar o Ježiš avľas a vyčistil si chrám. Tak prichádza Pán Ježiš Kristus a bude vyčistiť chrám. Andrej Duter.
Soske, lebo odtedy už rúža. Odtedy ma senno, odtedy ma spravodlilo. Odtedy ma všemohúce. Pretože Boh je Boh. A môj je duch. Čo ešte? Ovocie mena dávame. Keď Pán vyčistí tvoj chrám a v keď požadávaš vešenom biela pesky odamám v vešenom tebe očí. Šumíš ty kangelie. Šumíš ty kancu penala. Šumíš ty. Preso ste sa o to žili zameríme. O učeníky si kadali Ježišovský ekvar sa obecos, kaj sa dobre zameríme celého života. Ochránosť, ona amaro odlučila. Sve nada živi stiva, ona ti go živi pred mi parede. Svoji tradície, rodina, sami ti romek, bo to sú kame sa živi ste skalo u Bedeveske. So si kade z Bedeveske, kada živi ste pjavljati za Ježišom, ti go živi pe na kana. So am to džala stupa ripe. Nada živi ste. Prana peno. Možda by to djela zbari pen vare soa kaj odropen djas. Ja to rušim, ja to zničim. Možno v tvojom živote nemá sa veci, kaj kampo te ničeno! Zbúda! A postaviť nové! Zničiť! Zbúdať! A postaviť nové. Košaj ačhalo nebo. Čaj ačhalestu? Čaj ačhalestu nebo. Čaj kerestu tutar chramos. A to si kao jedine ov. Jedine o Ježiš presvežužal bez chramos. Amen. Tu sa čak prada v tedestu leteveske, aby ťa Boh očistil a obnovil na obraz Boží. Amen. Halleluja. O Ježiš i raz pozornosť le učeníky na Palo engre pohľady a teda zo pohľady prevádzajú bareder, prevádzajú duchovné. Lebo oddal Makedon nič, alebo nakamel nič. Čo myšte, čo je postavené ľudskými rukami. Oni nakamel nás. Čo mu mám už sila? Takého vzplikada, O králi zo mu sila, alebo o Dávid bez mangela, nás dá takého vzplikamos. Na. No myšte, ale te mami kam ste kero, tak na to, ale kero čalo. Lebo tu miliarde landri ovasta, verateja. Vedali to skepit nás. Pomod, džene mortarja. Lebo Dávid sa bojovníkos. Ale o šalamu, o čalo kero. Ale kapke zodol nakam nás. Lebo o Manuša si tam nazvala sokane. Ale što nie vecos. Domukle se Manušeske tekelo samo, domukle ne Manušeske veci tekelo. Ale veci im aj se som musaj tekelo dole. Amen. A kada kamo sila odrok te si kaval le Manušeske, že s našim mjestu
Snažíme sa da nebeski zov te kerovali su, so je kao per la terra. Peljastelo da hranost. 40 roky, či keď si Gospodina za da hranost, bare trapišakos, baro pot, baro krv pregeljast, baro somake gelja preka da hranost. Soske. Keď ti toto stavíme za da žives, keď ti tiro pot, keď ti tiro trapišakos ina da žives, va save veci, va soske, so to stavíme, kame ste dosjani na to. Veci save perla, veci save našljona, to je tu, ano tiro rebičoga, so dôležito, že musíme skadať tekero. So je nam tiro džipen, bare del cielo sam oda, ojtavlan tu te vi budime navro Kristus. So je tu ke bude! Tire rodina, tire čave, tire love, tire majetky. So! Preso ste tu te zadađive s tiro dživipe. Proskupinki bavo su sopires. Odekaj bez čerpinele mudrost, odekaj bez čerpinele ezor, odekaj bez čerpinele večnu dživipe. So ste tu čerpineš gledana do svetost. So kondo ne zahranila tu do poslužba. So kondo ne su zahranila. Ona tu zahranila. Te domke, ale te leske. Ledadeske. Le sente duchovske. Te formirali tu lebes. Aleluja. Amen. Ona tu zahranila. Toto je tvoj cieľ. Pamätujte podľa Jana 12. kapitola. To ťa zachráni. Nič ale. 15. kapitola, prevačíme 16. verš. Ja som si vás vyvolil, hovorí Pán, aby ste niesli ovocie. Aby to ovocie zostávalo. To znamená, že to je páros Andrada. Že to je páros tu o Kristus. Ide ma bud, ale strašne, bud na penďou praveska, alebo penďake, dikavame tu Ježiš. Penďastu kevareko práva. Ale avko prino, penďastu kevareko, aká na poslednom čase. Penďastu kevareko, dikavame tu Ježiš. Amen. Penman je práva, penďastu kevareko, dikavame tu Ježiš, vás do ovaz. Tu je dženenge, trne dženenge, štár dženenge, pánči. Poklađene so. So ne tu dičo o svetost. So ne tu dičo o permange. Lebo odate džiro, alebo te domu, kada si te flaminale Ježiša nebeske. O Ježiš bez metra te zagrlo. O Ježiš ina, on je vidný. Ďanes. Pokud si mu bez Ježiša netrute te žiro. Protože si aj si dičo zále. Na tu, ale má o Ježiš. O Pavol Pelo nie ja, ale Ježiš žije vo mne. Amen? Kas tu te tomu, kde ste báli. Andro, ty ho čilipen. Kas te tomu, kde ste odhám. Tam ste pevno, že ledevleske. OK, ako kam ma vtedy kam tu džipe ledevles. A teda dýka ledevles. Andro, ty ho chrámos, ande tute, ano tiro spôsob života, te nadýkavle devles, ano tiro charakteris, te nadýkavle devles, ano da sar džives, sar pires, sar makeres, ani mapen. Amen, nade tute kamino. Šiđane le devles. Odako leđano le devles, odano le ste živo. Odašle tom šiđane le devles. Tekame ste preno, že pača za devles, to je jedna vec. A da živi spačala na svetu s tom muslima, to je ovisli. Savorđene pačam, ale nauzavljene ne snapjenil sa devles. Kama v tukaj vece te preno da žives? Oje tehne su tukaj preno da žives odano. Verím,
Šum ešte. Sú časy, keď sme povolaní hovoriť spravodlivý súd. Písmo povoláva každého kresťana, aby odhaľoval falošné doktríny a falošných prorokov. Obzvlášť služobníci majú v Božom dome verejne vystupovať proti všetkomu, čo sa nepodobá Kristovi. Zapisím tkám Pavla na propapír za Lantilo Juro. Že tu sa väčšie avri ojte ačavestúť proti všetké, čo je falošné. Ojte ačavestúť všetko, čo sa nepodobá Kristovi. Zašto šaj súhlasíme s Pavle a pre mňa veďane si čekalo sa aj veci, kaj na oslavnové dnes. Soskele zna napomení dnes. Soskele zna pokazí dnes. Soskele zna pokazí dnes. Soskele zna napomení dnes. Či nakene se tu dala voda? Či na tam ti vezamte za toga tam? Takero lud, takera teme. Obavil meno. Chválim sa, že o Ježiša nemám držíval. Jediné, čím sa môžem chváliť, je to, že žije vo mne Kristus! Amen, aleluja. Te ade tu danes sob, te tu ade name te lasciava. Che dova adesso? Che dova adesso? Čekám, že tu lasciava drvno sveto sa špekulanto spodvodníkos. Ale ho menažanom som. Som tu kad me se lasciava. Teraz máme tu ovocie. Láska, pokoj, zhovievavosť, viernosť. Som tu da doživím s kame se lasciava. A my keď ona pretože sa kresťanosť. Ty si vizitka Ježiša Krista? A ta živé za menge. Pena v to menge. Ešmena mištis. Ešmena mištis. Dedikena mištis. Ešmena treba skohango da dedikena ves. Šon mište. Te pundrama tu mare kalma. Te pundrama tu mare jaka. Šačko bez dedikena do džini devres. Šačko bez že dedikena do džini devres andropra andreven. Šačko bez že lepravec lapenia kameja zaveježiš. Lebo naši peniežíka má tu Ježiš, ale prelesla penia kebenia na kamejaves, ale pretvaríme ja tu. O Ježiš penom. Je tu pretvaríme, ste sa falošno, na ne, to ty milo charakteris. Má pen, že mám čanes. Zawsze jest, że kames jest, kiedy prowadzę la pena na kames. Sam. Sarpes odol ane kada se sarpes odol ane kada že oslavino. Sam. Halo. Kangelie. Tu so gependet že sa Gigi kangelie. Kames je to o Ježišom tu balíme. Alebo kames o danes je Ježiš preláče. Tak máčiv a mádovať a ne týri mysel. Ale sa veci kaj. Bili nám te. Áno. Odol bez
Lebo on si ťa vyvolil. Prečo si ťa vyvolil? Hannu, kangelíme. A čas, žolobesky vyvolil ťa zavri. Ale prečo si ťa vyvolil? Aby šumakana ova. Aby si niesol ovocie. Nie, aby si sa robil vareko kosa, sobežano so sadu. On tu navyvolil ťa, že ty si káve, že tu sa buter, a model, že tu sa pastori, že tu sa nahľadá v toho. Odo tu navyvolil ťa, aby ti dal postavenie. Že sa vareko a vareso. Boh si ťa vyvolil len preto, lebo si bol nikto a nič. A že každý, koho si Pán vyvolil, potrebuje jeho charakter. Máte tu teklamino, ale svetová, že ano sveto z varekovým musíme, že ano frajeri, zabrať, že ano so. Všetko to padne! To da pulovanco z varekana čindola. Oda svoma kuno. To da motori z varekana bančo. Te so. Somengina da nema nušec. Sva šetovo maripe. Ožiti to nas maripe ne chamoa. Pado! O Ježiš, mega čela sa da chamo späť padne. A pado. Teraz sme sa kresťana, alebo som kresťana. Každý ľa dožije je hodnota. Pre som si tu a dožije z kole zloží vype. Všuďali má na Biblia učeník. Všuďali má genžavorka na Pavol učeník Ježíša Krista. Všuďali má kajpe na Biblia, že krstite ich a robte z nich učeníkov a krstite ich v mene Otca a Syna a Ducha. Všuďali má na dala varekana. Učeník. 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 Ja som vám takého učeník. Učeník sa učí o Ježišovi Kristovi. A učeník toho Savoro prodá oči vype. Aby spoznal Ježiša Krista. Šumište kamierio kana. Naďana keď sa dá živé zaváha, a do toho kamu teba kerlame. A drží sa. Pačas. E Biblia peno, že avolo sudos. Šuňani má palo sudos, že avolo sudos. Kopača, že avolo sudos. Ča palo džene. Pača, že avolo sudos, Mentre che presque penava catalavo la sudos, kaj začinilo sudos. Andalo kele de vesco. O sudos andalo kele de vesco, tam to všetko začne. Amen. Od Božieho domu, kangelio, per mangada žives, kojno o kele de vesco. Tak, tu tam začínal o sudos. Tutar začínalo sudos. E Biblia peno, že nie sú tie iných, ale sami seba. Te invareso. Te invareso, te penes bevare kaste, ešte tudik. Seba sám súď. A potom opova sa druhých. E Biblia peno, seba sám súď. Tu sa ekangeli. Tu sa chrám Boží. Tu menes, tut menes dedikal ešem. A sám seba súď. A súďte. Či ačen avkes. Sarka malodal. Lebo súd Boží a volkata o kele Delesko. Amen? A o kele Delesko sa tu. Ide kangeli. Keď mi všimdal, že som kresťanom, že odol tu a že primedžel Ježiš, tak odolával ten súdinu lepohane. Na! Odolával ten súdinu však tu! Ale ovnakelo kada uči. Opevom tuke súdin tutut. Dik tutut na nebesko. Súdin tutut, či sal avkes, či ačes avkes.
sa do Ježiš. Koto ne može prema doživjeti o Ježiš. Coske prava má pene za doživjeti, že o Ježiša nemá doživjeti. Coske prava má si kávesi, že o Ježiš i na mě žil pensar. Prešel tam. Gajno o Ježiš. Gajno o Ježiš. Te ovdje stava a do tiro ker sardel, sarlaj, sarban tvojho domu. Amen? Što ne so penom o Ježiš? Ja som prišiel, aby som konal voľu svojho Otca. Čo som povedal Ježiš? Ja nič nerobím, len to, čo počujem od Otca. Čo som povedal o Ježiš? Tu je ada žives. Suske ma keres oda. So tu tam užarov odat. So tu tam užarov me. O Ježiš povedal, že men, Ježiš pena, alebo o Ježiš si kalo, že men dýka so prodať, so kamel odať. O Ježiš tu, keď temange si kalo, že malo zámer a malo cieľ na ne, amen, ale im odať. O Ježiš návľa spekal peste leske te služino, ale on prišiel preto, ojte zapáčilo peste te leske. Ale nie moja voľa, Pane, oče, ale tvoja voľa nech sa stane. A zažíves, kaj ti je voľa. A zažíve kaj tove sú ti voľa, kaj ti je sentno voľa, a zažíve správa penne. Sokeles tu, a zažíve avkes, že ten ste ostavili, ale tebe zanutilo, keno tiro živí pen mange. Nalaďa stud. A ne starý zákon. Peske omaluša na to ma živete peno. Vareso. Angloto proti teleske. Lebo šuso ke nás odo bičava zve prorokos a pelas deske kada kerďal a da žives meres. A už viac nebolo. Tutki grundolines, že má a da žives ekhangeli. Alebo sutki grundolines, že odel čas symbolizino, ale kangeli, že ino. Saruda malo, sarubudimo. Sutki grundolines, že odel kamo čate symbolizino, ale tro dživipe, čakavkes, meno Ježiš. Avral, protičkos. Alebo kaj, prokerestotis. Se odel bezke avlja ste žužaru ocharmo, za kamo onda te bečo, amen? Se odel kamo te džino tu a ketane. Meto me da pučilo premoniteljno, soj ledeveskio cijelost. Ledeveskio cijelost zina da te bešo tu a ketane antilo jelo. Te je Boží tijelo. Lebo tureske nasala znisova prezeka. Nič. Leske jedine sa z prezeka. Lesko čavo o Ježiš Kristus. On miluje svojho syna. Lebo jeho syn zakryl tvoje a moje hriechy. A viac na teba nepozerá, lebo pozerá na svojho syna. A čo si myslíš, Kangerio? Ale hodil tebe žele na telo dživipen. Na. Ale telo te očalo. Telo to očalo. Telo te lesko charakteris. Vtedy príde Pán a beše na tebe, lebo bude tam jeho syn, ktorého miluje. Ktorého miluje. Kangelie. Teda Číves prekladá, ale ťa tilo dživipen vidno o Ježiš Kristus, o charaktere Ježišovského. Potom si minul cieľa da žives. Potom si minul cieľ, pravapene.
Kamala da živé ste krásny kycamek. Te punktalo ti rodilo šaj. Rímským 8:28, šapeské pre nás. Rímským 8:18. Čaš u nás? Lebo tak súdim, že utrpenie terajšej doby nie sú rovné sláve, ktorá sa má zjaviť na nás. Čo myslíte? Lebo tak súdim, že utrpenie terajšej doby nie sú rovné sláve, ktorú sa má zjaviť na nás. Co je to mi když myšlené stále? Lebo tak súdim, že utrpenie terajšej doby nie sú rovné sláve, ktoré sa má zjaviť na nás. Amen? Len aj sa to, čo to určite kam povedzte vysvetlenie. Le Pavlovské posolstvo je aj so, že akanákez, ale utrpenia sú preďal. Alebo sú možno tri preďalstvo akanákez, alebo Ježiš. Na to by ste provedenom oleja som množované sláve terajské. Čo myslíte? Náne sláve ste provedenom ona utrpenia. Som možno preďalstvo akanáke, alebo preďala z olejské sa množal anelský sláva. Táto pravda spôsobila, že si hovorí, čo myšte, prečo je medzi kresťanmi toľko skleslosti, depresie a trápenia? Prečo je toľko bratov vyčerpaných, unavených a v procesiách opúšťajú služby na celom svete? Prečo je medzi služeníky taká strašná konkurencia? Kam se pelom tie veci? Soske na nekangeli avke, že o manušej neskresla, že o manušej ma nabedené, že mám gondolené, méma na pirát, méma ro mukat, méma do ďaved. Soske gondolené. Prečo sa takéto veci dejú? Sada spre Iisus te picea doamne, alebo na? Sada vyvolíme nám vybrali Iisus te prala pene. Sada vyvolíme nám te fackého tu daleko. Ko penžešina? Sad kada šerpenes. Mengeka buča. Na ženeze Biblia. Sada vyvolíme avrio tu daleko te fackého. Amen. Božie slovo. Či našom ďalom Olaf, kto vás udrie po práve veci, nastavte mu aj ľabe? OK. Aha. Takže počuť tu tak. Sa vás vyvolíme návrhu, tu varko te facky no. Amen. Sa vás vyvolíme návrhu, tu varko te tu kalo. Amen. Sa vás vyvolíme návrhu, o te preča vás aj utrpenia. Amen. Bolesti. Amen. Neznášanlivosť. Ohováranie. Opľúvanie. Oklamanie. Tak sa priprav žiť. Priprav sa a žiť to. A prežiť to. A mám prekvapiť tu. Jaj, sú to bez mangy a čilias. Jaj, sú to bez mangy a čilias. Alebo sa raz vyvolíme. Sú ty gondolines. Aj tu keď myšli ste džives. Oj devla, a kanáte sa vďava. Te život prekarta me hučil, te žezera. Oj a kanáte sa mangava požička alebo someđa na medensno, medbute. Preso ste sa vyvolíme. Preso ste odol a ino.
Silná kazna. Preka tute, oj tu keď dále myšľajú, tute živé zmyšľajú. Ako musíme ste väčšinou kjádrdel, savodel savol, ten Bog sa volá Satan, ďabel. Jo njemu. Te kame savolo, musíme sa ode kelesne temangel, lebo ode probuchlo trom, väčšinou a dal sa kasokamo. O Ježiš ten, kto chce mňa nasledovať, ten musí zobrať svoj Kríž. Áno, Kristus je druk je bolesť, utrpenie. Tak ako ja, o Ježiš, tak aj vy. Každý to chce. Čo myslíš? Každý to chce. O Ježiš na väčšinu si lahá. O Ježiš tu na väčšinu si lahá. Každý, kto chce, len na Kristus a džala a prečala. Amen. Pro drobné dobresko neexistujú výhovorky. Tá peľom, tá na perinčom proslavil som vás, her. Lebo muka to pepeský zor, máš tá peľom. Kame ste peľom, že odel ino slavo? Kame ste peľom, máš tá peľom, bo odel ino slavo? Ja nesuske perez, keď si iva, ja nesuske perez. Lebo na domu, keď ste devles, na domu, keď ste bendes. Avke perez. Lebo te domu, keď ste devles, tu švana perez! Lebo lesky barla, hačko! Lesko vás furt vykjerol. Lesko vás furt pripraví velino. Od teba sa perez, furt tu tam som sa to zachodol. A to je Božia ruka. A ten perez čak vážne dá, lebo peľa máme 3 šatosti, lebo tu kamňa. A mám vyčinti na tale deveske. Ale súd sám seba! Súďte samých seba. Naučte sa samých seba súdiť. Lebo je veľmi dôležité. Týkame ste dosiahnu od cieľu za deveske. Lebo o súdu zabol andalo kerle deveske, ale o kerle deveske je go, je krviery. Ty si chrám Boží. Bež tu keď tele, báke tu a korkoro. Ty ti očivi pensar ino. Ale te spingerea e gvețos. Facem anche sotto ca canche penama. Te spingerea. Ale bodelat che zjavine salo samo. Čo myšliš? Jedine vec už je kevec. Prok hoča. Týka opokanie. Lebo nič na čo nárokami ty rožili. Lebo nič na čo nárokami ty rožili. Odaláčo, sušávam ty rojilo. Ino Ježiš. Ino Ježiš. A te les ode arakeja. A te oda. So les ante arakeja. Nasudila tu te. Niekto tu nasudila. Čo ešte? Teraz ino Ježiš. Čak ma žada. Lebo odchod mu krásne. Lebo tomu krásne bez podzielby. Te žužaro to dávli. Te žužaro ty rochamos. A teraz keď tomu keja Ada omávala žužaba a beše vám ty roke. A Paris. A Paris. Neraz o te sudino. Lebo to je jasno. To je spravodlivo. Amen. Čavaš lebo Ježiš beše vám ty. Zjavil nám bez nám to Kristus. Zjavil nám bez nám to svetlo. Ty jaka švicina. Ty živí ben švicina. Okolo mušu vám te dýchol, že ani tu živolo telo. Amen? Amen. Okolo mušu vám te penol, že tu stal lede vreja. Keď si vašom džom palendal penendal, sa požehnaný muž, sa požehnaný manuš, tu sa požehnaný muž. Ale ďalej som komange aleské svetkosť. Či som požehnaný mena puna? Miljerovina. Miljerovina. Mente ačavkade, a Kazinov. A miljerovni džano, že kere nasom oda so kade Kazinov. Ona je proti mne. Ona je mojim svetkom, že nie som tým, za koho sa považujem.
ty žiješ doma. Rovnie. Inotilovom aj so sou peskel Adana Klinger. Inotilovom afkes sa pes vasovom pre. Tu so sa rompeskel rovňake, tu čanes. Že rovňake naši kamenes. Ani erovnilo romeske. Ani erovnilo romeske. Ani rodina. Začínal očisťovanie. Ande rodina začínal o ovocie. Kaj začínal o ovocie? Ano, manželstvo. Ano, manželstvo. Sa zdoba, kada mama šaravas, sa zdoba, kada bešahas, pašo píbe, aj sebe, cipeske, penás, lašaravas, pes. Maj možné rodiny, a už to ništa, či penásas. A vás, kere, vitri zvejná zavri, i kás prepeste, nepeske na kamáste vakero. Soske, lebo džungľova sa menge schovakera a schvápe lašaravas, so nás sa ščačite. A vkezi? Džungľova sa menge, pročali bez vás. Sa bez vás nás upre, sa bez poviči nás. A me ti odkáva zvare ko telepedal i na kamia ste šuno, lebo ti to robilo veľmi zle. Na tvojej duši. O základ, aby si mohol priniesť ovocie. Ty kada, ty začínaš, ty docielenie spoda, pretože ste sa väčšine avli do vesta. Aby v tebe bol formovaný o charakter ležišovského in a nerodina. Ty nastal angelóny afkis. Ty na neeróny angel, to je afkis. Začni ty kráľovstvo. Prestaň klamať. Mena nejaké varkana klaminanos. Či buči kráľovstvo, či someđana, furvare sú preserábete. Boža neznám kamaráta pro príbel. Boža nás, že rovňame na dena, bo someđana. Tada, či bala rezi rovňave z kedinava. To je margiane z kedeska, dekade veci, triky, všelijaka veci. Alebo te palaver veci. Kaj ďalas palaver, alebo hromni ďalas palaver. Klaminahas. Dživás varkana smilstvo. A šumpenovke veršos. Andro Malachiaš, bez vám jede čo. Teraz zarekháva. Malachiaš 2.13. Bezkeša je podľa vás? Malachiaš 2.13. Pokrývate oltár Hospodinov pláčom a vzdychaním, pretože sa už neobráti. Preto a druhé, čo robíte slzami, pokrývate oltár Hospodinov pláčom a vzdychaním, pretože sa už neobráti k obete, aby niečo so záľubou prijal z vašich rúk. Pýtate sa prečo? Hej, okamžite lenami, lebo vyrošeno kada na knihe. A druhé, čo robíte? Čo robíte s slzami, pokrývate oltár Hospodinov plačom a vzdychaním, pretože sa už neobratí k obeti, aby niečo so záľubou prijal z vašich rúk. Pýtate sa, prečo je to? Preto, lebo Hospodin bol svedkom medzi tebou a ženou tvojej mladosti, ktorej si sa spreneveril, hoci ona je tvojou družkou a zmluvnou manželkou. Ale preno teda veršos, že vareko Andrea zamrudol angelesko oltári zvali sa obete. Ale odel pendias ane zakana rove zvažodale bo na prinđom tuta. Soske na prinđom tuta, ale obete. Ja ne soske, lebo peno, že odel dikra stilo, odel dikra non tiro živi pen. Odel dikra za mladost, ano živi pen tiro salo salas sokerias.
Odel adăgire dicăl am dutiro giri pe man gondolit că je akanakis odel somen janav çekane kangeri. Gondolit că je odel no çekane kangeri. Odel ino Andre rodzina. Vlastne odel kamo te Alan rodzina. A odel dicăl tucar gives kele. Odel dicăl tucar vakeres na rodeane Romea. Odel dicăl sa tu vastes alebo somen janav. Odel dicăl ci oro tu ponižino. Odel dicăl ci tu vastes su upravtilo rom. Bog vidi vaš stav u vašom rodine. A tam je začiatok. Rodzina je začiatok. Muž a žena. Možno keď penesala de terno na netu drom, možno penesala mano na dicăl. Na, teto dicăl. Teto dicăl sosal terno, sosal čavo. Teto dicăl. A ďalej sú dicăl. Ako sa chováš k druhým. Boh si veľmi všíma teba, ako sa chováš k druhým. Zvlášť tu meno terne sosan akanake. Buter sa jepaš žives. Birinen táčalan glogendalos. Buter sa jepaš žives. Sam zamislime čaktumenca korporenca. Nadiken čaktumen. Ale navri, chcete, aby vás si všímali. Naša ďalocialosť stratila si, alebo stratil si cieľ. Soske narodes. Uite diciolan tu o Kristus. Soske tu kele na geneze Biblia ma formine zote diciolan ro Ježiš. Uite ale zavri, a te pene tu con camarata o camaratki, diciolan tu le Ježiš. Super tu diken, make-up, farba, teso, ti rozšúkal úsmev. Ternosal. A gondolistuje, že akanakes sa lavo dospelo, potom sa ma to bude týkať. Na, teraz môže prísť Ježiš Kristus. Čo myšľeš? Teraz môže prísť Ježiš Kristus. Penagana. Teraz. Môže prísť Ježiš. Môžeš prísť Ježiš. Takže páči. Lebo opäť každú chvíľu môže prísť. Som tu zoberený, sternosal, termisal. Ako vyzeráš? Staraj sa o to, aby te dičil na to Kristus. Stanem tu. Ojam telo manželstvo. Pavla láska o pokoj. Je dôvera. O kamniben. Oježe pomožine za romecké, pomožine za rovnaké. Stanem tu. Te dičilo Ježiš máš kartu mende. Tomu máš kartu ty rovni. Le Ježiš. Terno, terni, te avalan do tiro čiripen. Vidni Ježiš Kristus. Ko baro, kazdomu ke ste baro. Sodomu ke ste baro. O Ježiš žada za ochramos žužarďas, lebo penďas kada chamos je neblesko. Ďaneso, penano da je Biblia, že o Ježiš bol pohnutý horlivosťou. Sam te pedam, cholam ťa spes. Andro duchos. A da živesko peske žužali na kangeli in ov korkoro o Ježiš Kristus, halleluja. Človek na to nemá. Kaj te nađena sokela, kaj te nađena zapes nažila, jednoducho ty a ja na to nemám. Zvarkanam ke penezi. Cikamav kolepšale sole zakanam kamav. Oda plama mi gângeal pro nervi. Naši ačavan leski prítomnosť sa bez dýchať, te naša vedlesa. Mene na kamav tačo. A pritom tke palpen. Pritom tke palpen. A kides tke abri kaleja, bežana koleja zna kamav projaka džavhet. Dupenes, že živela tu o Kristus. Máme tu deklamina. Hej,
máte tu teklamino, lebo odel na to lapes prelač. Te odal penel, že báda dičolan tu mende, že dživa, že kamena. Kas lephares lapenia. A megnaso le cudze. Sašaj peles, že kames lephares lapenia. Sašaj peles, že kames leterles, te na kames laphar lepenes. O Ježiš koľko asi kada život kama. Janesa, tu Janes Medveder pasus te vakeras. Tu Janes Medveder. A penal tu kakana te zodo name. Što su ke penal od lakana? Tu nabirine se izmenila. Tu nabirine se kamale pchale za nebeski zora nebeskilo. Kaj te sartu snažines nane tu zor. Janeso tu slažine za netiri zor pekero. Pretvarka, faloš, a da bili ne sekero. Že džapa šopal čumidjele s faloške. Džapa žepredjele s kova, zopra ova zlepraleske. Faloška ne pretvarka, ali nano to kamlibe. Mištis. Čađavi co mesi gledal. Toto vješko biti. Ade nadičovo Kristus prava penje. Kel tu avareso? A te nakana ke puče svoj star. Lebo penđom, že nanan anitirizor. Tu nane anitirizor teke lokala veci. Tu ti ne mušne zikmecu s tekero. Dedo mukel le Ježiš andretute te formino bez, a te eran letute o Ježiš, akor kamea le paz le pene. Samo se na kame ze paz la penja. Te o Ježiš le skamo. Kamo o Ježiš tire susedas? Kamo o Ježiš tire pales tira penja? Soske tu ne zakame. To je prvé prikazanie kaj peno. Kame ste vikal? Matur 22:39, odnavke. Matur 22:39, punto bez. Miluj svojho bližného. Matúš 22:39. Šunem. A druhé je mu podobné, milovať budeš bližného ako seba samého. Ale keď nás písal od veršu 37. Odpovedal mu o Ježišov penal a kana. Milovať budeš Pána svojho Boha celým srdcom, celou dušou a celou mysľou. To je veľké a prvé prikázanie a druhé je mu podobné. Milovať budeš bližného ako seba samého. Šo so penal a kana o Ježiš. A druhé je mu podobné, iba sa te penđa z jej oleja. Ach ti sarkame se tebe zbušine zavdje te kamo ti ne palesti na penja. A te čakame zle debles. A te nakame zlakala zle penja. Savoro na šaves. Savoro na šaves. Či sme ne prorokovali svojom mene, či na pirástro bol služby, či na pirástro skupinky, či na vakeráz evaneliu, či na modi náspes mašlo na svale, či na vyhani nás zamre domonem. Ale nemiloval si pravda! Ako môžeš povedať, že miluješ mňa, ktorého si nevidel, hovorí Pán. A brata máš pred sebou, vidíš ho každý deň. Te kames
korona Janes. Soskiarky są, soskiarka, Pani nam projęło, soskier. Možno máš teraz boj, možno bojuješ s tým, soske mám go dať jenom pro choli, pro nervy, soske da mám niekero, sa vezdi kaverský prítomnosť, vare so nemám niekero, vare sa mám už dalo, jednoducho naka mám odetáčka, naka mám nekero, soske, ale prek se na džáne, že nezmajme stekano, prek se na tužine spala daj táve za mnou pokoj, áno smino, prečo je to tak? Alebo soske. Lebo žiješ ešte stále, ty nežije v tebe Kristus. Žiješ ešte stále, ty a nežiješ Kristus. Na domu, keď zde Ježišovské, ty kerel pesky púča, ty ho Jovan telo živý. Lebo sa zabránil Ježišovské. Boh chce milovať skrze teba ľudí. Amen. A tento svet. A tvojho brata, tvoju sestru. Tu má jeden starý pozor. Boh si ťa vyvolil preto, aby si išiel a kázal evanjelium, a v ktorom je láska. Sákame si ťa evanjelium kajnane, kaj čak varekaske. Odel bičalo všetkým. Odel nabičalo čačaky, odel kutke predseka. Čačaky ova, kotua súhlasinen, kotua rado pešen. Čačaky tiri familia, niko čamiri familia, okra, co vedia na co? Ostatní ma nezajímajú? Čaj pere zadržaný no Kristus? Biblia káže, že chodí ku všetkým. Chodí ku všetkým. Aj tým, ktorí vás nenávidia. Amen? Amen? Aj tým, ktorí vás prenasledujú. Aj tým, ktorí vás oprúvajú, ohovárajú. Aj tým, ktorí vás bijú. Aj tým, ktorí vás fackujú. Máš k nim ísť, alebo nie? Prečo nechodíš na pene? Prvá církev. Apoštoli. O králi len dal dara nás. E vlády len dal dara nás. Naši len sa preskáva zájme, ale vláda o kráľov Židia. Lebo sa zode je okamnime. E láska okamnime sa zhora veder sa stalo zastrašovanie vlády a zvedenia nás. Odvierozo Ježiš Kristus a všetko, čo robili to v mene Ježiša Krista. Na jeho slavu a robili to všetko, aby sa v tom Ježiš oslavil. Halleluja. A bratia sa milovali, starali sa o seba a všetko hovorí Biblia a všetko mali spoločné. Halleluja. Nakedy nás rozdieli a tam bol vidný Ježiš Kristus. A inde sa zvidol Kristus, že milovali bratu, že sa starali o bratov. A dnes sa vzdyčilo kam nebe, máme tu o polnoci to je byketu a vás honda oblaka teraz. A dačíme se kangeri. Dneska jim dačíme se kangeri. Dneska jim dačíme se kangera. A zvlášť vakerovky o romane kangera. Andrej Mel, Andro Plato, Andrej Špina, Andro Savoj, Svetovský leti a dačíme z divore kangeri. Tanesovské, lebo náme odjen zor leďa vresky. Náme odjen zor sa vysadne žena kangera. A dačíme z
Ale Boh to vedel. Boh to vedel. A pretože Boh to vedel, počúvaj dobre. Pretože Boh vedel, že ty nemáš to vo svojej sile. Boh poslal Ducha Svätého. Boh poslal Ducha Svätého na tejto zemi. Aj na tohto spoločenstva. Lebo nikým neposlal Syna. Tak ako Duch Svätý. A iba Duch Svätý nám môže zjavovať. Iba Duch Boží nám môže ukázať, ako máme milovať. Duch Boží nás chce naučiť, ako sa máme správať v Božom dome. Duch Boží je poslaný na to, aby nám učinil podobu Ježiša Krista. Halleluja. Nie ty, ale nechaj Ducha Svätého konať v tvojom živote. Ola šakaja na basenda. Počuješ, čo tu Ježiš? A nažíme sa Ježiš kepenel. A tvoráme tu jeki. Tvoráme tu jeki. O Svento Duchos Andrej tu tvovala akana jeki. Odekaj sa akana. Pán Andrej ojaka. Duch Boží sa bude prechádzať. Bude mena sa o Svento Ducho zade. A obraz sa na Jerusalem tu tvovala. Odraz ke chybalina. Urava šakara basanda rava. Jemne, až sú sa Vánok kerkana a o Svento Duchos. Aby nebol vyrušený teraz Duch Boží. Lebo on je práve tu a práve akana dýchana do telo a žiadnosť od kanto. Manga vtud. Pán Andrej, jaka máda tu? Ovkamo to je veco sú ino úžasno. Je veco sú ino veľmi dôležité preto, aby si dosiahol tento cieľ. Je dôležitá vecosť, kajšaj anes ovocie a kajšaj vyčuláme tu ovocie a tedy anes ovocie. A tou vecou je, šurmište, tou vecou je tenakana na Svätom Duchovské, kama. Kanadské, kama. Oda som máme chybalino. Niko ma naš, a da naši del. Ča tu Svento Duchos. Lebo tu sa vás práve vyčalo. Dili puči in. Mange te zjavine zve Ježiš. Manga vtud. Na kama vymartalo neposlušno. Ale kama vtávala kana. Aj som staru Ježiš. Svento Ducho. To Andrej má. Charakter. Ježišovsko. Zjavit mange. Kojno Kristus. A okamnivě
Stavia kamela zman o Ježiš. Kamav udavala trema. Tešaj kamav mire spales mira pena asakas Kasuma ngesikavea Nawa okamibe Mezao čaro okamibe Mirojilo Dočítaj o sobe Chcem milovať svojich bližných Pomôži ma, kde sem ducho Démano dijak Démano da kamibe Teačo nám drema Okamibe A te palo Te šajanav